Čaute, otváram akurát bránu, idem na firmu a veľmi sa teším, že sme v takej tri štvrtky sťahovania. Stroje sú ešte není spojaznené, ale musím zavrieť bránu. Stroje ešte nie sú spojaznené, ale čoskoro to bude hotové. No a ja som sa rozhodla, že zatiaľ, kým pôjdem, dobre, bráno je zavretá, takže idem, tak som sa rozhodla, že počas jazdy vám neviem hneď odpovedať na vaše otázky. Môžem vám popriať krásnu nedeľu. Ďakujem, že ma sledujete. Ďakujem, že ste v tejto skupine Pediga kurzy s Libiškou. Mám všetko doklady, certifikát, rúško, všetko je. A všetko mám, svietla idú, blinker blikaj, klaxon nevskúšam, to počujem. Rozhodla som sa teda využiť tento čas na takú zatiaľ jednostrannú komunikáciu alebo na také predstavenie sa, lebo poslednú dobu poprvé mi najprv nefungoval stroj a nevedela som vyrezávať. A aby som podoháňala všetky objednávky, ktoré ste mi posielali, tak aj ste chvíľočku museli čakať, tak som venovala najviac z každého celého dňa tomu, aby som vám poslala všetky objednávky a podarilo sa mi to dotiahnuť, takže teraz som posielala, dneska je nedeľa, v piatok som posielala objednávky už z 1. februára, čo naozaj bolo dosť náročné, ale teda podarilo sa mi to. Aj vám ďakujem za objednávky. Teším sa, že fotíte darčeky, že sa tešíte, že ste dostali darčeky k Veľkej noci. Je to pre mňa veľmi milé, príjemné. Je to milé, že mi to aj posielate do Messengera a vždycky vám napíšem. Však ja viem, čo som vám poslala, ale pochváľte sa ostatným dievčatám. Možno ich to inšpiruje tiež si objednať, pretože pri objednávke nad 50 eur, tak tam deklarujem, že posielam vec, ktorá je sezónna a teraz nakoľko bude, aj Valentín bude, ale teda bude aj Veľká noc, tak posielam teda veci k Veľkej noci. Ešte do konca roka som posielala sánky, ale tak sánky využijete zase aj budúcemu roku, to je úplne v pohode. No a takže vy, ktorí ma nepoznáte, volám sa Katarína. Volám sa Katarína, Amita Holubová. Holubová po treťom manželovi. Amita je takzvané duchovné meno. A je to meno, ktoré som si mohla dať sama. Je to sanjasínske meno. A nakoľko sa chodím vzdelávať, alebo som sa intenzívnejšie ešte pred pletením košikov vzdelávala, čo sa týka osobného rozvoja a chodila som na rôzne semináre, tak som sa naučila robiť aj rodinné konštelácie a od roku 2010 vediem rodinné konštelácie, ktoré pomáhajú ľuďom odhaliť skryté väzby v rodinách, takže keď sa niekomu niečo deje také v živote, čo sa mu stále opakuje a nepáči sa mu to, tak jak mne rozchody s partnermi, tak to ma donútilo sa nad tým zamyslieť, že ako môže tá cesta z krúhača von, ako môžem túto cestu z toho krúhača už vybočiť, lebo už sa mi to nepáčilo, už mi to nevyhovovalo. Takže tam som sa vzdelávala a už v tom čase som plietla košiky, pretože košikom som sa venovala od 2007, keď ma teda opustil partner, Martinkin otec, dcerin otec, keď mala 3 roky. A vtedy 3,5, tak nejak, lebo ona je trojka. No a ja som vtedy natrafila na jednu
tvorivú stránku Artmama. Tá Artmama ešte stále funguje, keď si dáte www.artmama.sk, tak tam uvidíte aj moje košiky, aj tam som ako rybiška. A teda toto ma, tieto dve veci ma tak posúvali ďalej, pomáhalo mi to prežiť to obdobie, ktoré bolo teda na to obdobie ťažké pre mňa, alebo smutné, alebo jak by som to povedala. Ale v podstate som ten typ človeka, ktorý keď aj má nejaký problém, tak áno, padnem, padla som na kolena, padla som. A potom po chvíľke som sa tak, som najprv dvihla hlavu, rozliadla som sa, potom som sa postavila, oprašila som kolena, dvihla som sa a išla som ďalej dopredu. To boli konštelácie a košiky. No a k tým košikom, počkajte, lebo schádzam na diaľnicu, tak sa mi toto hýbe. No a tie košiky bolo tvorenie, takže vy všetci, ktorí teraz pletete košiky, alebo ste sa k tomu dostali aj vďaka tomu, že ste sa dostali vďaka nejakej situácii životnej, ktorá bola pre vás nepriaznivá, tak je to veľmi dobrá terapia, je to veľmi dobrá pomoc na, k tomu, aby ste to dokázali zvládnuť psychicky, pretože síce to bolo pred tak v 7. roku, tak ozaj 13 rokov, 14 rokov, tak nebolo to jednoduché. Človek nevie, čo bude, má strach a nevie, čo sa bude diať. A mne toto pomohlo sa pozbierať. Som proste nakúpila materiál, išla som, pohľadala som si ten kurz. Tam to všetko je, aj vám to hovoriť v tom mojom príbehu, že ako som sa dostala ku košikom. Tak keď mi niekto povie, ako si sa tam dostala, tak poviem autom. A to sa vždy zasmieme a potom poviem, že som si našla kurz, ale v tých časoch tie kurzy neboli. Oni nie sú ani teraz, keď sa to tak vezme. Není to samozrejme, že sa dostaneš na kurz pletenia košikov, že si dneska v zvuku obrázok košika a povieš tej, ja som napísala dotyčnej, prosím ťa, nauč ma to, ja to chcem vedieť, veľmi sa mi to páči. A ona mi napísala, to si musíš nájsť kurz, ja som asi mesiac ten kurz hľadala. A teda potom ten kurz bol. A ja keďže som ozaj ten typ taký, že sa do toho tak ľúbim zakusnúť a nakúpila som si, videla som, že tie iné dievčatá si tak kupujú. Počkaj, ja troška priberem, dám si to na ten pomad. A páčilo sa mi, že si tam dievčatá nakúpili a mne by to samé nenapadlo. Väčšinou robím to, čo robili tí druhí ľudia. A kúpila som si ten materiál, ale hneď som neplietla. Dala som materiál do skrine a až keď som za nejaký mesiac, alebo za 2 týždne, za 3 týždne, to už presne neviem, som išla upratovať skrine a tam som mala tie pudinky a nejaké tie sáčkové polievky a podobne. Som to mala v papierových krabičkách, v ktorých som to kúpila. No, v obchode bola posledné dve polievky boli v tej krabičke, zobrala som to celé a tak som si to dala do regála. Proste by to nejak, som to nejak neriešila, že to má byť nejak esteticky urobené. No, mala som úplne iné životné ciele a vtedy som vyťahla tie prúty a tie dna zo skrinky a vtedy som začala nad tým rozmýšľať, jak to bolo na tom kurze, pánečku, čo som tam robila, jak to bolo. No vedela som, že si musím nejak nastrihať ten materiál. Potom som vedela, že ho musím napchať nejak do tých dierok. Potom som rozmýšľala nad tým, ako sa to tam zachytáva. Potom som to robila tak, že vedela som, že sa opleta tromi prútmi. Nejak padá ten telefón, ja to zastavím a ja to dvihnem asi tuto hore, aby ste ma lepšie videli. No a
tak som začala pliesť. No a nakoľko na tej Artmame, tak ja som ju vtedy našla, ani neviem jak, možno je veľa z vás, ktorí aj mňa našli, takže ani neviete jak, že na Facebooku buď vám nejaká kamarátka povedala o košikoch, alebo ste videli obrázky košikov, alebo... Počkaj, dúfam, že to je takto dobré. Niečo, či by som to podložila, mám to plné tovaru materiálu, lebo teda sťahujem, ale neviem, jak to uvidíme, no. No a začala som teda plesť, vedela som, že tými tromi prútmi. A potom už len ako mi to išlo, ako mi to prišlo, bez pomoci, bez informácií, objednala som si, materiál som doplietla a objednala som si nový. A tam som si objednala aj knihu a ja ani za svet prísť na to, ako tú uzavierku upliesť, tento ukončenie. Ja keď som bola na fyzickom kurze, potom neskôr v Čechách, lebo som chodevala do Brna, a do Jindřichovho Hradca na kurzy Helenke. A v podstate to musíš prestať, keď ideš 350 km alebo 300 km niekam. Tak to není, že ideš ráno na kurz a večer domov. A až tam som sa naučila uzávierku upliesť, že som ju mala vysvetlenú a ukázané tak, jak aj ja vám to vysvetľujem, že pozri, pod jedna, pod dva, pod tri, tu Gretchen treba, nie Gretchen, ale tríparovú. A vôbec som netušila dlho, že keďže ja som sa na mojom kurze pletenia košikov učila z dvoch osnovných prútov pliesť copikovú uzávierku na tú moju dánsku, tak ja som týmto istým štýlom plietla z jednej osnovy, kdežto z jednej osnovy zase, keď sa pletie, tak potrebujete robiť inú uzavierku, ako keď robíš uzavierku z dvoch prútov. Vidím, že tam je nejaké komentáre. Dievčatá, ja vám potom odpoviem, keď prídem, alebo večer, napíšte mi všetko, čo vám príde, čo vám napadne. Čo len chcete, aj teda zo súkromného života môžete, mám takú intimnú chvíľku teraz, takže môžete aj tak. A môžete aj teda, čo sa pletenia košíkov z pedigu týka. No a ja, nakoľko som uplietla tie svoje prvé košíky s tými strašidelnými uzavierkami, čo vám ukazujem niekedy, tak mne z tej Artmami dievčatá napísali, dodnes sme v kontakte všetky, mi napísali, že aj oni sa chcú naučiť pliesť košiky, že aj oni chcú vedieť, ako sa pletú také krásne košiky. Krásne, no, takže boli krásne, ako, pretože boli nové, no, bolo to niečo nové na tej stránke a ja som to robila s dušou, s radosťou, s vášňou a ešte ma to aj liečilo, tým pádom mi to liečilo dušu. Tým pádom ja som prekolajila z toho, že rozmýšľať nad tým, čo ja budem robiť s dvomi deťmi, že dcera má 3 a syn mal 16. Takže v podstate vás to vyliečí, pomáha vám to zabúdať na to, čo nechcete a pomáha vám to ísť za tým, čo chcete. A v tej chvíli, keď som pridala tie obrázky mojich košíkov každý deň na Artmamu, tak devčatá mi napísali, nauč to aj nás. Tak ja som urobila môj prvý kurz v živote, kde som ja sama ešte nevedela, tak som si povedala, pozri, no, ukážeš im len to, čo vieš ty sama. Ukážeš im, ako sa začína, ukážeš im, ako sa pokračuje, a ukážeš im, ako sa končí. To, čo vieš. A vedela som dobre robiť tú copikovú, takže som išla do tej copikovej. Pretože som vedela, ako urobiť s tými dvomi osnovami tie uzavierky. No a prišli dievčatá, tak ja som urobila kurz, no čo vtedy stál 500 korún, akože to nebola taká nejaká suma, ale to bolo na celý deň. Ja som im urobila obed, ja som spravila
Napíšte do komentárov, že či chcete vedieť, alebo keď chcete vedieť, ja nebudem vidieť teraz komentáre, tak kliknite na srdiečka, ťukajte na to srdiečko, super. Takže keď chcete vedieť, aký obec som spravila dievčatá, ktoré boli u mňa na prvom kurze, a ja vám to za chvíľku poviem, keď to tam spadá. A ja som spravila obed a my sme teda plietli v obývačke. Megy, tá bola z Levíc, tuším, tá potom večer utekala z Topolčian. Tak tá utekala potom večer o 9.00 na autobus. Pre sadlonku musel prísť manžel, tuším, autom, lebo jej odišli všetky spoje. Vierka išla do Bratislavy, vlakom nejakým večerným. A dobre, že som nehovorila ten recept, lebo nikto neťuká, nikto nedáva lajky. Dobre. No a potom som ešte niekto odišiel normálne v pohode, že nebol problém, že teda stihla úplies košík a tak, takže trvalo nám to ako, ťukáte, dobre. Babi, ja som, kým som dala babám, že čo majú robiť, tak som dala variť vodu na špagety, ale to neboli obyčajné špagety. Ja som tam dala ja som nastruhala asi 6 alebo 7 velikánskych mrkiev a dala som ich normálne na cibulu, som osmažila na cibuli mrkvy nastruhané na drobno, čo keď sa robí ten šalát, tak na drobno nakrájali. A dala som tam čubricu, to je normálne ako korenina, taká bulharská nejaká. Dala som tam horálka sa volá, taká ochucovadlo, horálka. Tam není v horálke sol, je to len akoby jak vegeta, ale bez soli. Tým pádom ty vieš, čo do toho jedla dávaš, takže lebo keď dáš vegetu, tak nevieš, koľko soli dáš, ale keď dáš horálku, tak ochutíš to jedlo a sol môžeš dať potom cez prsty alebo solčanku. Takže ja som toto osmažila, urobila, uvarila a teraz neviem, či som dávala na vrch tú tofu alebo osmažené, alebo tempeh, alebo len túto mrkvu so špagetami. A my sme mali aj takýto obed. Ja som mala aj niekde fotky, ale už nemám. Ešte na rybiške mojej, na stránke som mala fotky, jak sme sedeli v kuchyni pri obede, ale nakoľko je to už ozaj dávno, že to je 12 alebo 13 rokov, tak ja už nemám tieto fotky, ale babi, ak ste tu niektoré z toho, teraz počúvate Vierka alebo Megy, že ste boli na tomto kurze, napíšte svoju skúsenosť sem dole do komentárov, že ak bolo na kurze. Lebo Vieročka sem tam chodí počúvať moje tieto živé vysielania. No a teda my sme urobili, teda som robila obed, poďte sa najesť, už nás bolo 4, áno, 5 so mnou, 4 baby prišli. A tak sa mi zdá, že som ja, keď sa tak vidím, si to predstavujem do tej minulosti, že som stála medzi v tej chodbičke a fotila som stôl v kuchyni, ak tam 4 baby sedia na taniermi a papajú. Takže je to tak pre mňa taká úžasná spomienka, že takto som začínala. No a potom, keď som pridávala ďalšie obrázky na Artmamu, takže Artmama je taká ozaj dosť široká a má veľký záber. A tam v podstate, keď som ja pridala košičky z kurzu, a možno aj tam budú fotky nejaké z kurzu, tak ďalšie dievčatá mi napísali, ale písali mi aj dievčatá, ktoré bývali ďaleko. Tatry, Košice, Prešov, neviem, či aj niekto nie z Čiech, a tuším, nie. To potom až neskôr. A ja som potom išla, ja som potom vždycky písala, no buď musíte prísť vlakom, autobusom, dá sa, lebo ja som bývala, že sa prešlo zo stanice asi 10 minút cez staničný park, takže dalo sa, to bolo v pohode. Dalo sa ku mne ľahko trafiť. Aj teraz sa dá. A vtedy to bolo také, že dievčatá by mali drahšiu cestu ako
ako kurz, ale ako kto chce investovať do svojho vzdelania alebo do niečoho takého, to tak ide, ako tam zase není, myslím si, že problém. Ja keď som sa chodila vzdelávať na moje kurzy, tak ja som ozaj jednak jednej platila za kurz pletenia košikov a toľko isto som musela zaplatiť za benzín, za cestu, za parkovanie, za jedlo tam, keď som tam bola, za ubytovanie a ešte na druhý deň jedlo, potom cesta naspäť, potom parkovanie, jedlo, no ubytovanie a podobne a zase cesta naspäť. Takže tieto veci boli ako, ale je to investícia, nie je to niečo, čo strácaš, ale je to niečo práve, máš nový obzor, nové niečomu sa učíš. A ja som vtedy už začala rozmýšľať, ako to urobiť, aby som mohla naučiť blízkošiky aj tieto baby zďaleka. To bolo ako pre mňa, vždy som im to hovorila, že ja keby som vedela, mohla, oni že prídi k nám, no dobre, prídem, ale aspoň nech vás je 10. Keď som išla do Košíc robiť kurz, tak dievčat bolo asi 7. Takže Katuška Poliaková bola vtedy na kurze, tá veľmi šikovná, ja si spomeniem a to potom napíšem, má veľmi šikovná umelkyňa na všestranná umelkyňa, maliarka a hodvábne šatky robí a neviem si spomenúť teraz na kosti námeno, ale nevadí. Kapuška, teda tuším, ty si to tu v tejto skupine, že si bola na kurze u mňa vtedy. Neviem, či sme to neboli aj u teba doma, lebo fakt je to dávno, fakt si to nepamätám. A vtedy som už rozmýšľala, že jak urobiť tieto kurzy. No a keď prišiel Facebook, už neviem v ktorom roku, tak vtedy ma moji kolegovia sadili jahody. A pod na Facebook, kašlem na vás, aký Facebook, ja na žiadny Facebook nejdem. A bola potom aj taká nejaká anketa a volali nám ľudia z nejakých tých anketových jedno čoho, a že či máte Facebook, nemám ani nebudem mať. A dodnes dnes sa na tom tak rehocem, lebo dosť často si spomeniem, keď s vami takto komunikujem, že som povedala nemám a ani nebudem mať. To je tak, keď povieš, ja by som nikdy, keď posudzujeme niekoho druhého činy, ja by som nikdy toto neurobil tak, jak ten, tak v podstate ja som vtedy povedala, že ja nemám Facebook, ani mať nebudem. A raz potom spolužiačka z OZD-šky hovorí, že urob si Facebook, nemusíš mať pre všetkých, urob si len pre nás, pre našu triedu, budeme tam spolu, len my. A vždy, keď budeme mať stretávku a podobne, tak vtedy sa stretneme. No, odtedy sme sa možno stretli dvakrát, ale v podstate Facebook som vtedy založila. A až keď na tomto Facebooku, keď som už na Facebooku pridávala svoje košiky, tiež keď sa pozrite na moje prvé košiky, ako pretože Facebook, ja neviem koľko rokov mám, však už len takto s vami pracujem v online marketingu asi od 2015, takže 6. rok. Takže v podstate je to, keď len poviem 10 rokov, že mám Facebook, tak 10 rokov, tak to dávam košičky a vtedy som nemala také košičky vypracované. Aj vy, keď dávate svoje prvé košičky a poviete, no ešte to nie je dokonalé, nechcete byť dokonalí na prvý krát. Učte sa to, užite si tú cestu, robte to vedome. A je to krásna cesta, je to nádherný pocit, keď si porovnáš nie so mnou košiky, keď ja ich pletiem 13 rok, porovnaj si ich so sebou, so svojím prvým. No a vtedy, keď som dávala na Facebook košiky, tak som tam dávala moju Gretchen za 2 a jeden anglický píšúci človek mi tam napísal, asi košika, že on by chcel takto, jak sa pletie Gretchen. A ja som mu to nahrala do Messengeru a to som pustila. A vtedy vzniklo to prvé, že aha, tak tu sa asi ide spojiť tá moja túžba spred x rokov, z toho 2007, s tým, že ja
viem naučiť, lebo viem, že viem naučiť a viem byť empatická a viem aj na tých kurzoch fyzických. Ja keď vždycky povie, keď môj muž, ja sa ho niečo pýtam a on mi povie, že a takto nevieš. A ja poviem, no keby som ja pristupovala k mojim dievčatám takto ako ty ku mne, keď si uvedomujem, že oni to naozaj nevedia a ja musím sa prehodiť do ich kože, nad ich oči, do ich očí, na ich ruky a preniesť sa do svojich čias, keď som to nevedela, ako sa cítiš, ako čo prežívaš, keď to nevieš a keď sa chceš opýtať a bojíš sa ešte aj opýtať. Lebo tiež je veľa z vás sa nepýta. Pýtajú sa za vás niektoré druhé dievčatá a ja keď odpoviem, tak odpoviem všetkým. Takže vtedy sa mi spojila tá túžba v podstate minula s tým, že je tu tá možnosť, a ja som vtedy začala nahrávať na YouTube tie rôzne videá najprv. A tam som sa trénovala aj vo videách, aj v komunikácii, aj v natáčaní a potom v natáčaní videí. A to boli, keď mám priznať pravdu, obrovské stresy každý týždeň urobiť jedno video, pretože ja som nemala len, že ja žijem vo vzduchoprázdne a robím len video. Rodina, dieťa, zvery, manžel, e-shop, vyrezávanie tovaru a toto všetko. Takže je to aj moja cesta. A tiež som nerobila všetky veci dokonale. Tiež ešte niektoré veci nie sú v úvodzovkách dokonale. Ale už aj týmto, že som teraz sa rozhodla, s manželom sme sa rozhodli, že ideme do väčšej dielne, pretože už naozaj je toho veľa a som mala veľmi malý sklad a že už teraz mám konečne väčší priestor, väčší sklad a budem vás vedieť rýchlejšie vybaviť, tak oveľa rýchlejšie sa vám budem vedieť aj venovať tak, ako som vám slúbila. Takže ja som veľmi rada, že vás mám. Som veľmi rada, že so mnou pletiete. A som veľmi rada, že aj keď ste niektoré nikdy nepletli košiky a ja vám pošlem ten prvý link toho začiatočníckeho kurzu a že vy si objednáte tie základné štartpaky a že potom rozbalíte to video, rozbalíte ten balíček a namočíte do vody tie pruty a nastriháte si ich a urobíte to podľa toho videa. To je pre mňa obrovská radosť, že idete podľa tých návodov a ja ich naozaj robím tak, aby ste to mali dvakrát rýchlejšie, aby ste to dokázali, pretože keď to robíš bez návodu, tak naozaj to je pokus omyl. A keď to robíš, a ja veľa vecí sa učím, a keď to robím tak, že mi to niekto ukáže v tom, čo sa ja učím, tak je tam, aha, ak máte teraz tú možnosť mi napísať nejaké vaše aha počas mojich kurzov, vy, ktorí už pletete podľa mojich kurzov, napíšte ich sem dole do komentára, ako, čo vám pomohlo z mojich kurzov, čím som vám tak pomohla, alebo čo vám pomohlo sa posunúť ďalej, alebo či ste sa báli začať a zrazu vďaka mojim kurzom ste začali. Pomôže to nielen mne, ale aj to bude referencia pre ďalšie dievčatá, ktoré možno ešte stále rozmýšľajú, boja sa, alebo napíšu aj na rybišku tam, že no, podľa toho, čo tu čítam, tak do toho nejdem, aj keď je to lákavé. A takto si človek sám pre nejaký svoj blok zastaví prúd toho svojho nejakého tvorenia, alebo nejakej tej peknej, počkaj, ja sa tu utočím, lebo tu máme blatko, nejakej tej peknej činnosti, alebo tohoto krásneho hobby. No, takže napíšte komentáre, čo by ste chceli vedieť, lebo ja už som tu. Idem sa otočiť, aby som nevystúpila do blata. A potom raz urobím takýto nejaký krátky film a zdokumentujem túto moju cestu tohoto mojho začiatku, kde sa z K-Count manažera s jednými najlepšími alebo s veľkými úspechmi a medzi prvými vždycky, aj keď som bola vždycky, že som mala kolegov 7, 8, 9, 10 mužov,
sa stala košikárka, aj keď som krajčírka. A že som začala... Počkaj, dám tam parking, nech to tu nepípa. A že som začala robiť to, čo ma baví, že som začala robiť to, prečo som sa narodila, pretože som sa hlásila na priemyselnú strednú školu na veterinársku a proste systém, alebo vesmír, alebo no proste ma to tam nepustilo a musela som ísť na učňovku krajčerstvu, kde som plakala a hádzala som sa ozem každý deň doma, že proste tam chodiť nebudem. A o tom potom niekedy inokedy. Čaute, decka. Ďakujem, že ste si ma vypočuli, že ste mi spríjemnili takto cestu. Pozriem si potom komentáre a ostatné potom zase na budúce. Čaute a do pletenia.